Áno, je to tak. Český tým 2 a Holandsko 2 postupujú do hlavnej súťaže. Je odštartované. Vyzerá, že to bol nudný štart. Nič nepočujem, nič sa nedeje asi. Áno, máme pravú posádku, troška stočilo, mali problematický vstup do kanála, tam ich to stiahlo na tú pravú stranu a otočili sa proti prúdu v trate. A preto teda posádka maďarská mohla si takto vybojovať tú prvú pozíciu. Takže the women team Hungary 1 is now taking a leading position, while Bosnia and Herzegovina is like 30 minutes behind them. Takže podstátka Hungary 1 už prešla trúbku, zatiaľ čo len Bosna a Herzegovina do nej vstupovala, tam sa troška zbrzdili, tiež na valci ich to vystredilo tak troška vyššie, opäť pri výjazde z trúbky takmer tam vypadla predná členka, predná práva členka do kanála a takýmto spôsobom si naozaj sa vzdialili. Bosna má teda dramatický vstup do bazénu pred tribúnou, nakoľko ich tam troška pritlačilo na tú pravú stranu. Takže tak, ako som spomínal, do obedňajšej súťaži Bosna je naozaj mladý tým, ktorý sem prišiel zbierať skúsenosti a to sa podpísalo aj na tom, že takto zlyhali v tom head-to-head, ale zase postaviť sa proti takému týmu, ako je družstvo Maďarska, to už naháňa strach samé o sebe. Takže má družstvo Maďarska s pohodlným náskokom a zatiaľ, čo vyzerá Bosna, ako by nám predvádzala, aký zábavný je rafting. Takže vidíte, aj diváci, ktorí ste prišli sem do areálu, že aj napriek problémom, ktoré dievčatá majú, ten raft sám pláva po hladine a nič sa vám, pokiaľ nevypadnete z lode, nemôže stať. Na štarte by sme mali mať zatiaľ pripravené členky Great Britain 1 and Denmark 1. Čakáme len na pokyn rozhodcu, kedy to pustí dole kanálom, aby sme videli ďalší napínavý súboj. Naozaj dneska to vrie tak medzi mužskou posádkou, ako aj ženskou. We saw a lot of interesting matches between teams in the men, also in the women category. We can see that from the beginning